Ahoj! Naozaj sa dnes teším, že vám môžem predstaviť to najnovšie zo sveta haloterapie. Ide o nový Halo Pocket, osobný halogenerátor. Znamená to, že si haloterapiu môžete vziať so sebou na dovolenku alebo kdekoľvek ju potrebujete. Toto je samotné zariadenie. Vo vnútri má rovnakú technológiu ako halogenerátor, takže sa stále dosahuje veľkosť mikročastíc 1 až 5 mikrónov. Takže na používanie vášho halogenerátora stačí jednoducho odstrániť hlavný kryt takto. A potom pridáte čistú lekárenskú soľ z malej flaštičky. Asi štvrť na čajovej lyžičky. Takže to tam jednoducho nasypeme tak, aby to siahalo asi po úroveň nožov. A potom kryt jednoducho nasaďte späť na Halo Pocket. A potom stlačte toto tlačidlo tu približne na 10 sekúnd. Takže to tam môžete počuť. Vo vnútri je malý generátor, ktorý rozomiela soľ na tieto mikročastice. Takže keď ste podržali stlačené približne 10 sekúnd, teraz pustite a potom zložte tento vrchný uzáver, aby sa soľ odkryla. Teraz urobte približne 10 až 12 hlbokých nádychov. A pritom držte stlačené toto tlačidlo. A pri výdychu ho uvoľnite. Myslím, že už vidíte tie soľné častice, ale pridržím to trochu bližšie. Nech sa páči a môžete vidieť soľ. A to je naozaj všetko, čo treba robiť. Je to jednoduché. A teraz si môžete haloterapiu vziať so sebou kamkoľvek a kedykoľvek.